lo macam so tubuh saksi nahrani na k a 9. Strašne zvedavý, čo tam je. Čo to tu je? Špinka? To nie je špinka, to je farba. Ja, aj farba môže byť, to nevadí. No, mládež, začíname lesonku 9. Dnes sa budeme venovať nasledovným veciam. Dostal som od vás, čo ma veľmi teší, požiadavku na to, ako sa pracuje so suchým pastelom. Niektorí starší žiaci sa rozhodli venovať tejto technike a ja sa pokúsim dneska jednak vám ukázať ukážky, ktoré som robil ešte ja ako študent a samozrejme aj prakticky predvediem, ako tá práca s tým suchým pastelom má vyzerať. Ja viem, že možno, že nie všetci ho máte doma. Vôbec to nevadí. Netrápte sa s tým. Môžete to skúsiť aj mastným pastelom. Môžete to skúsiť kriedami farebnými. Môžete to skúsiť farebnými ceruskami, ktoré použijete správnym spôsobom. Ale dneska som sa rozhodol, že ten suchý pastel predvediem, alebo som dostal takúto požiadavku od niektorých z vás, čo ma veľmi teší. Potom si ujasníme témy, na ktorých by sme mali ďalej pracovať. A potom... A potom už možno bude koniec. Uvidíme, čo ma ešte napadne. Takže idem sprátať muňa, lebo očividne nemá záujem ani o... Fajn. A nechce. No toto? Zemiaková šupka. Nechce. Nechápem. Tak ideme na to. Muňo domu, ideš spať. A my pracovať. Papa, papa, už idem pinkať. Takže, ja som si tu pripravil súbor prác, ktoré som robil ešte ako študent. Na vrchu je kresba ceruskou, doplnená farebnou, asi tiež ceruskou sa mi zdá. Bolo to robené veľmi dávno, bol to portrét podľa živého modelu a mám ho tu len preto, aby som vám ukázal, aký je rozdiel pri práci s hrotovým materiálom, kedy tvoríme líniu, kedy sa pracuje s líniou, a aký bude rozdiel pri práci s pastelom, kedy to už nebude kresba, ale bude to maľba. Takže takáto drobná ukážka, náhodou som na ňu natrafil po rokoch, asi môže to byť aj 20 rokov možno, čo som to robil. Jaj, toto je maľba temperov. V dobe, keď ešte neboli dostupné plagáty rokových skupín, tak som si ich maľoval sám. Od jednej hardrockovej starej kapelky Krokus, tak som si namaľoval plagátik sám. No, ale ideme k tomu pastelu. Vy, ktorí ste ma žiadali o to, že ako pracovať so suchým pastelom. Poprvé, všimnite si, na to netreba žiadny špeciálny papier. Toto je baliaci papier, do ktorého sa balili balíky. Tenký, nefarbený, dokonca hnedý, super, prírodný papier. Je to z obdobia, tuto je možno aj vidno, 1993, čiže som bol prvák na vysokej škole.
Čiže mal som toľko rokov ako terajší maturanti. Aj takých žiakov mám v triede. Jedná sa o figuru. Je to práca so suchým pastelom, pomerne rýchla vec. Pokúsim sa približiť detail, hlavne pre tých, ktorí majú záujem sa týmto nejako zaoberať. Ja netvrdím, že je to nejaká elitná práca. Bol som študent, ktorý to chcel mať čím skôr za sebou a tešil sa, že pôjde s kamošmi na kofolu. Ale keď už sme sedeli v tom ateliéri a mali sme tam model, tak naozaj sme sa snažili pracovať čo najlepšie. Rýchla švihová práca, využíva sa farba pozadia. K tomu sa ešte dostanem dneska pri praktickej ukážke. Ďalšia práca z toho istého obdobia, trošku iný prístup, kedy sa používali tzv. Neonové, teda bolo to neonové osvetlenie, neprírodné, neprirodzené osvetlenie, a vtedy tie tiene a svetla sa nahádzajú trošku iným spôsobom, sú trošku dravejšie, agresívnejšie, sú trošku väčšie kontrasty, hej, keď svieti umelé svetlo. Znovu netvrdím, že je to nejak super dokonale anatomicky, ešte raz pripomínam, bol som prváčik na výške, na učiteľstve, ale mali sme veľmi dobrých lektorov a ak náhodou toto uvidia, tak ich pozdravujem, všetkých mojich profesorov, ktorí ma učili kresbu, maľbu a grafiku. Takisto osvetlenie neonové, teda za neonového osvetlenia sediaca figura. Čo je zaujímavé, že ten pán, ktorý nás to učil, vynikajúci košický maliar, žiaľ neboštík už asi 2 roky, však snáď ho môžeme aj menovať, pán Hedeši, Julius Hedeši. S niektorými žiakmi sme boli aj na jeho výstave, len neviem, či si to pamätáte, v Humenom. Tak on nám tvrdil, že keď je umelé osvetlenie a zvlášť neonové, tak svetlé časti sa robia studenými odtieňmi a tie časti, ktoré sú v tieni, sa robia teplými odtieňmi. Veľmi zaujímavý postreh, neviem, či som to vtedy zvládol k jeho spokojnosti, ale snažil som sa o to. Pre vás dôležité z tohto je vziať si jednu informáciu. Samozrejme, že vy mladší, ktorí sa chcete pustiť do kresby portrétu, figury, prehovorte brata, prehovorte sestru, prehovorte mamku, ocka, keď pijú kávu večer, aby tam vydržali sedieť pol hodinku, zapnú si telku, budú pozerať, neviem, čo teraz chodíte, seriály, budú proste niečo pozerať a vy si sadnete a začnete ich kresliť. Samozrejme, že to nebude v tejto úrovni. Vy ešte nie ste vysokoškoláci, vy nie ste ešte prváci na vysokej škole. Ale vy, ktorých mám na druhom stupni, vôbec by som sa nebránil tomu, aby ste mi skúsili takúto vec predložiť. A vyslovene sa tomu veľmi poteším a budem tomu venovať veľmi veľa času v lesonkách. Ak skúsite robiť niečo podľa živého modelu, a keby nebol nikto ochotný z rodiny, prehovorte zrkadlo, aby sa pred vás postavilo a budete kresliť seba. Čiže práca so suchým pastelom. Ešte raz, hej, na to bola požiadavka. Ako pracovať so suchým pastelom? Ja viem, že tam mnohých to ťaha k rozotieraniu prstami, lebo má to taký kriedovú špecifikáciu, ten materiál, ale netreba to prehnať. A práve toto je ukážka, kde som to prehnal a preto som to ani nedokončil. Bola to nejaká voľná téma, už nepamätám na čo, ale tu som to rozmazávanie prstami prehnal. Keby ste mi vy takúto pracičku odovzdali, poviem, menej rozmazávať prstami, čiže trošku seba kritiky. Mnohí ste mi začali posielať krajinky, úžasné, krásne pokusy, ale stále sú to ešte len prvopočiatky. Ja nie som žiaden krajinkár. Toto je z krajinárskeho kurzu, je to na obyčajnom výkrese robené. Tiež som bol asi taký, mohol som byť 19 ročný, asi 19, čiže tak ako aj niektorí moji študenti teraz. Máte tento vek.
A znovu vás chcem poprosiť. Viac odvahy do toho, ak maľujeme. Viac vody, viac farby. Neškrabať na sucho. To zvlášť asi pre Gusta platí, keď to chce skúšať ďalej. A to je jedno pričom, to nemusí byť krajina. Trošku viac odvahy a nesledovať až tak ten tvar. Na to ešte máme čas. My nemusíme robiť nejaký hyperrealizmus, pokiaľ nerobíme štúdiu, ale ak chceme zachytiť krajinu, tam je skôr dôležitá tá atmosféra. Tá atmosféra, v ktorej sa práve nachádzate. A vám mladším, ktorí ste mi už viackrát poslali obrázky, a aj teraz už mám na mailoch mnohé z nich, vyhnúť sa tomu guľatému slniečku, ktoré je čapnuté rovno uprostred obrázku. Vyhnite sa tomu. Myslím, že ak si dobre spomínam, k Dominike teraz hovorím. Dominike K. Vyhnite sa tomu tej veľkej žltej guli uprostred obrázku. Skúste sa pozrieť do slnka, keď naozaj v lete svieti. Skúste sa do neho pozrieť. Nedá sa to. Čiže vy tam tú guľu nerobte. Robte len svetlo. Svetlo, ktoré odkiaľ si vychádza a tvorí vlastne celú atmosféru krajiny. Znovu krajinka. To predchádzajúce bola tempera a toto je znovu suchý pastel. Pre všetkých, ktorí ma prosili o ukážku suchým pastelom. Robili sme to tak, že sme reálne v tej krajine sedeli. Čiže ono je to taká viac menej rýchlovka. A ešte jednu vec si všimnite, a to neviem teraz, kto z tých mladších žiakov mi poslal obrázky, ináč veľmi solidné, ale bola tam prehnaná zelená. To už nám hovorili učitelia aj na vysokej škole, vyhnite sa tej zelenej, používajte ju veľmi triezvo a s rozumom. Aj keď je to leto, ako ročné obdobie. Čiže pastel. Toto je práca, ktorú by ste dokázali robiť všetci, ktorí máte záujem o pastel alebo o nejakú detailnú štúdiu dvoch, troch predmetov. Toto by ste dokázali robiť aj doma. Aj teraz, v týchto podmienkach. Nočná lampa, dokonca dodnes ju mám. A toto bola lopta, myslím. Nočná lampa, lopta na stoliku. Veľmi rýchla práca, veľmi rýchla štúdia. Dokonca som si tam ešte napísal, žár trvá, lebo asi tá lampa produkovala okrem svetla aj teplo, ako to bolo kedysi. Čiže práca suchým pastelom, veľmi rýchla vec. Môžeme to nazvať skica, maliarská skica. A znovu papier, vy nepotrebujete žiadne špeciálne výkresy. Obyčajný baliaci papier je to. Obyčajný baliaci papier. Keď nájdete papier z kartonovej krabice, keď nájdete papier z nejakých obalových materiálov, skúste to, použite ho. Na to netreba špeciálne nejaké vydobitky najmodernejších maliarských technológií. Nie, na to treba len chuť, čas a skúsiť to. Gusto, alebo neviem kto, už aj viacerí mi poslali také skice, veľmi zaujímavé skice. Ja som tu našiel aj jednu moju, kde som si skúšal prácu s figurou, s postavou. Neviem, či je to tam vidieť. Aj rôzne kompozície figur, kedy dôležitý bol moment človeka. Hej, v kompozícii sa musela nachádzať nejaká postava, figura. A vôbec to nemuselo byť úplne anatomicky a do detailu spracované. Stále sú to len skice. A takéto chcem od vás. A tieto by sa dali robiť, keď to budem mať od vás, v takomto štádiu, bolo by dobre sa držať možno tej témy pre súčasnú dobu, čiže práca záchranárov, práca lekárov, práca hasičov, policajtov, všetkých tých, ktorí sú nasadení dnes v prvej línii, ako to počúvame denne zo správ, predávačky v obchodoch, na ktoré sa často zabúda, a spraviť figurálnu kompozíciu. Takúto skicu. Alebo takýchto skic viac mi môžete poslať. Portrétik. Suchý pastel. Keďže bola požiadavka o suchý pastel. Trošku štylizovaný portrét.
Bolo to robené síce podľa živého modelu, ale ja som si dovolil to urobiť tak mierne, ako by som to povedal, graficky, asi graficky som tie farby používal. Tu som ich výnimočne nemiešal, si všimnite tie farby. Sú použité viac menej čisté, ale to asi len preto, že to malo byť prípravou pre nejakú grafiku. Ale dôležité je zachovať všetky anatomické proporcie správne. Ku tomu sa ešte v lesonkách dostaneme, ku kresbe portrétu. Pre všetkých. A znovu pre vás, a to pre mladších. Nehrať sa príliš s detailom, skôr pracovať na takom celkovom umiestnení tej kompozície, a vy starší od vás práve naopak. By som bol rád, keby ste si už dali záležať aj na detaile oka, detaile ucha, to, čomu sa často vyhýbajú študenti. Takže takto by som asi rozčlenil úlohy. Toto je maľba temperov, takisto podľa živého modelu. Keď sa púšťate do portrétnych vecí, a to som už aj na hodinách často vravil, pracujte podľa živého modelu. Je to podstatne odlišná vec, ako robiť podľa nejakej fotky. Alebo robiť z pamäte. To si môžete dovoliť, keď už máte určité skúsenosti, ale v začiatkoch, keď sa človek učí, by bolo asi ideálne robiť podľa živého modelu. A ešte raz pripomínam, postaviť si pred seba zrkadielko a kresliť vlastný autoportrét. A dookola skúšať takou technikou, v takom osvetlení. To je najlepšia škola v týchto podmienkach, ktoré teraz máme. Verte mi. Čiže toto asi bola spolužiačka niektorá, ktorá si sadla za model a my sme ju kreslili. Teda maľovali, je to tempera. Toto je moja vlastná práca, ktorú som nikdy nedokončil a takto ostala visieť už asi 20 rokov. Ale je to akvarel doplnený ceruskou, čiže je to vlastne tá technika, ktorú som minule prezentoval pri kresbe tej krajinky. Začali sme vonku, pamätáte si. Začal som vonku kresliť, doma som to dokončil akvarelom a potom som priložil detaily. Toto bolo presne tým istým spôsobom robené. Obyčajný výkres. Žiadna špeciálna technológia. Ceruzky. Myslím, že to biele je tuš. Hej, to som síce nepoužil. To biele je tuš. Ale ináč je to len ceruzka a akvarel. Akvarelové, čiže vodové farby. Nedokončená práca. Uvidíme, či sa niekedy niečo z toho stane. A ešte dôležitý doplnok, už viackrát som v našich lesonkách pri hodnotení prác, pri rozboroch, nie že výtkol, upozornil vás na to, že vám tam ostáva tá biela. Hej, vy keď namaľujete prácu, ostanú vám v pozadí biele fľaky. To veľmi ruší prácu. My tú bielu môžeme použiť, ale tam, kde chceme my, tam, kde ju potrebujeme my. A nie tam, kde nám ostane, lebo nedokážem dotiahnuť pozadie. Čiže doporučenie, najprv si celú plochu podfarbiť nejakým odtieňom jednej farby. Nie veľmi agresívnej. Skôr by som šiel do takých tých zemitých odtieňov. Hej, keď chcete nejaký podklad farebný si spraviť. Ja aj to som mal ešte na začiatku ukázať, keď som hovoril o tom prvom portréte. Aj toto som kreslil ako portrét. Bolo to podľa živého modelu, dokonca neviem, či nie je jedna z mojich prvých objednávok, neviem. Nepamätám si presne, 96. rok. No. Ale to je ten rozdiel vlastne oproti maľbe. Kedy človek pracuje líniou, kedy pracuje kresebne s líniou a všetky tieto tiene, ktoré som zaregistroval, že aj vy v škole častokrát rozmažete prstom, lebo to chcete mať čím skôr. Nie. To treba sa naučiť s tou ceruskou pracovať tak, aby ten tieň som tam jemnúčko nahodil. To rozmazávanie prstom používa sa, ale my ešte tak ďaleko nie sme. Čiže portrétik, ktorý je vlastne opakom toho, čo dneska ideme robiť, to len ako kontrast,
No, a keď som toľko hovoril o tej maľbe podľa zrkadla, samozrejme aj ja som to takto riešil a kreslil som vlastný autoportrét v nočnom osvetlení pri nočnej lampe. To som mohol mať, ja neviem, 21, 20 rokov. To sú väčšinou z môjho prvého ročníka práce na vysokej škole. Čiže znova, vy mladší, tak to budete robiť a možno, že stokrát lepšie, keď vydržíte pri výtvarnej aktivite, keď vydržíte na zúške, keď vydržíte a dochodíte školu. A vy starší by ste sa už mali pokúšať o takýto prejav. Druhý stupeň, určite. Čiže je to vlastne práca vo večernom osvetlení bodovom pri nočnej lampe. Hej, pokúšal som sa o autoportrét v zrkadle. No, a tu je pripravený papierik, ktorý by som rád zrealizoval dnes pre všetkých, ktorí majú záujem o maľbu suchým pastelom. Našiel som suchý pastel, asi 2 hodiny som hľadal, či vôbec doma mám suchý pastel, lebo to sú techniky, ktoré už ja veľmi nepoužívam. A predstavte si, znovu som našiel zahrabanú súpravu suchého pastelu ešte z mojich školských čias, kedy som chodil ja na výtvarnú. Neviem, či už sa nebude droliť. Našiel som suchý pastel, dokonca vám môžem povedať, že je to ešte Bohemia, Čekoslovakia a celá táto krabička stala 24 korún. Čo keby sme to chceli preratávať na dnešnú cenu, tak je to asi 70 centov. Ale to je na dlhšiu debatu. No, takže máme, suchý pastel som našiel a preto môžem zrealizovať ukážku suchého pastelu pre vás všetkých, ktorí máte záujem o takúto prácu. Obyčajný výkres formát A4, prilepený na podložke, podfarbil som si ho hnedým odtieňom. Som si trošku ho viac menej, tak v úvodzovkách som si zašpinil výkres, vidíte to. Trošku som si ho zašpinil, lebo sa chcem vyhnúť tým bielým. Bielu si tam naložím sám, keď budem potrebovať. Biele tu mám. Bez bielej maľba naozaj nemá význam. Nemá význam ani začínať, keď bielu nemáte. Na rozdiel od akvarelu, lebo tam treba rátať s podkladom, ktorý biely má byť. No, tak čo skúsime? Skúsime spraviť rýchlovku, dajme tomu hlavu nejakú. Hej, lebo mnohí ste sa púšťali tam do portrétov. Pred kresbu si nerobím ceruskou, lebo ceruska má hrot a je to niečo diametrálne odlišné ako pastel, ktorý hrot nemá. A my ideme maľovať. Čiže vyberiem si nejaký neutrálny odtieň, ktorý zároveň ale malo by byť vidieť dostatočne na tom podklade. Tak skúsim takú... Skúsime žltú. No, a idem robiť hlavu podľa z pamäti, lebo ja už čosi tak som už za pár tých hlaviček spravil. Skôr mi pôjde o ukážku techniky. Ako pracovať s tým suchým pastelom. Čiže skúsme to. Dôležité je zakomponovať do formátu. Treba pracovať, nehrať sa s detailom. Od začiatku vôbec sa nebaviť s detailom. Najprv tvorím kompozíciu ako architekt. Ako architekt, ktorý skladá prvé piliere a prvé hmoty budúcej stavby. Tu som si poznačil líniu, v ktorej budú oči. Toto je línia, kde končí brada. Toto je línia, kde bude vrch hlavy. Hlavka bude mierne pootočená do ľavej strany. Svetlo bude dopadať zľava. Častokrát aj vám na výkres dávam takúto šipku. Odtiaľ dopadá svetlo a celý čas musíš na to myslieť pri práci. Všimnite si, ja vôbec nejdem riešiť detaily. Prvé, čo chcem riešiť obrázku, je svetlo a tieň. Tak ideme na to. Svetlo. Ideme riešiť svetlo. Čiže miesta, kde dopadá najviac svetelných lúčov. Tie riešime ako prvé.
Všimnite si ďalšiu dôležitú vec pri práci s pastelom. Ja sa nesnažím si ho zastruhať ako ceruzku do hrotu, hej, nejakú špičku spraviť a teraz kresliť tam 2 hodiny 2 cm. Skôr som zobral pastel do ruky tak, aby fungoval ako štetec. Čiže táto plocha mi kresli stopu ako štetec. Vtedy hovoríme, že je to maľba. A znova, keď sme pri nasadzovaní svetla, idem na bielu. Rátam s tým, že tie farby budem postupne domiešavať, hej, aj ostatné k nim. Ale najprv si musím vytvoriť miesta, kde bude svetlo. Treba dať pozor, aby sa nám nestratila tá celková kompozícia hlavičky. Dúfam, že to nebude dlho trvať, aby baterka vydržala. A hlavne kvôli vám. Ďalej. Tým, že som si dal hnedý podklad, nebudem sa snažiť to hnať do nejakých fialových odtieňov a ružových a modrých. Budem sa snažiť držať tej zemitej farebnosti. Čiže také tie prírodné odtiene skôr. A zaujímavé, že práve hnedé mi tu chýbajú. Asi som s nimi vtedy pracoval tiež najčastejšie a najradšej. Ešte nerobím detaily, ešte žiadne mihalnice a podobné záležitosti. Hľadám miesta, kde bude svetlo a kde bude tieň. Tie ukladám ako prvé. Pracujem s pastelom ako so štetcom. Čiže žiadna línia. Zatiaľ nie. Na konci možno k tomu prídeme. Čiže zatiaľ využívam skôr také tie zemité hnedé odtiene. Samozrejme, na takúto prácu z pamäti už trošku treba mať nejaké tie anatomické znalosti. A tie sa dajú získať len tak, ešte raz opakujem, že budete robiť podľa živého modelu. Ak nie je nikto ochotný si sadnúť za model, robte seba v zrkadle. Trošku začínam už aj kresbu. Aby sa mi tá hlavička tam nestratila. Treba mu nasadiť nejaký pohľad. No a keďže som síce vravel, že budem používať len zemité odtiene, tam, kde je tieň, treba sa rozhodnúť, ktorú farbu použijem pri tieni. A doporučujem nejakú jemnú modrú alebo jemnú fialovú. Jemnú v tom zmysle, že ju treba aj miešať s inými odtieňmi. Nemala by sa tam vyskytnúť úplne čistá. Čiže ja chcem trošku dať do pozadia práve túto farbu, aby mi tá tvárička z nej vynikla. Teda z toho pozadia, aby mi vynikla. Samozrejme ju lomím okamžite nejakou tou zemitou farbou. Lebo ináč by bola veľmi agresívna, by bola veľmi tvrdá tam. Dobre, ešte trošku svetla dostaneme do tváričky.
a stále pracujem tou plochou. Dúfam, že ste si to všimli. Ja sa nesnažím kresliť čiarku. Nie, ja pracujem plochou ako keby so štetcom. Čiže ešte stále budujeme svetlo a tieň. Trošku sa nám ten pastel drolí, predsa on už má svoj vek. Ťažko sa mi aj rozpráva, aj pracuje, takže dúfam, že ospravedlnite, že nedokážem všetko komentovať hneď a zaraz. A takoj. Áno, použil som znovu jeden odtieň studený, ktorý som si vybral na to, kde potrebujem položiť nejaký tieňik. Tieň si vyžaduje studenší odtieň. A zároveň ho lomím a zjemňujem farebnosťou, ktorú som si vybral ako základ pre prácu. Toto uško by malo byť v tieni, čiže trošku ho pritmavíme, je veľmi svetlé. Tu nám tiež vzniká tieň, keďže svetlo nám dopadá odtiaľ, takže tu sa nebojím trošku pridať, ale stále zjemňovať. Nenechať tú modru tam vyznieť úplne agresívne čisto. Pozadie sa snažím udržať v takej skôr menej agresívnej farebnosti. Ale zároveň, aby mi tvorilo dostatočný kontrast s tou tváričkou. No. A už len zo pár detailov a môžem sa tváriť, že ako skica by mi to postačovalo. Ako taká maliarská skica pre nejakú ďalšiu domácu prácu kľudne by to mohlo byť. A stále vás prosím pekne, odvážne, pracovať odvážne. Ja viem, že to nepôjde na prvýkrát. Ja viem, že spravíte množstvo chýb. To je normálne. Ani mne to nikdy nešlo. Ani teraz mi to nejde 100%. Ale ak budete pracovať takýmto odvážnym spôsobom, verte, že sa posuniete oveľa ďalej. No, takže portrétik namaľovaný technikou suchého pastelu. Dúfam, že ste si všimli, že asi len raz som prstom do toho vošiel. Dá sa to? Áno, teraz vám ukážem ako. Keď chcem zjemniť niektoré prvky a zvlášť tam, kde je tieň. Ale to treba robiť veľmi citlivo a opatrne. To sa nedá spraviť tak, že idem si to urýchliť, nech mám tú žltu všade, tak ju rozmažem. Nie. Ty vy teraz tým prstom pracujete akoby so štetcom. A vlastne takto sa dá samotná maľba pastelom krásne ešte dotvoriť a zjemniť. Len toto je práca už naozaj trošku náročnejšia. Ja by som vám doporučoval veľmi do toho rozmazávania prstami neísť, ale skúste si to. Ak pastel doma máte,
A vy, ktorí ste ma o to žiadali, tak asi hej, ináč by ste to odo mne nepýtali. Trošku mu pridáme ofinku, či jej, a neviem, či je to ona, či on, ale asi skôr na chlapčeka to vyzerá. No, a toľko mládež z dnešnej lekcie. Maľba suchým pastelom. Trvalo to síce len pár minút, samozrejme vedel by som na tom ešte pracovať. Ale dôležité je takýchto pokusov spraviť viac. A ten ďalší a ďalší a ďalší bude stále lepší a lepší a lepší. Verte mi to. No, dobre, aby som nebol dneska zase dlhý, lebo sa mi zdá, že ako si dlhé telesonky robím, ja sa tu rozkecám a teším sa, že ma vnímate, čo je super. Posielajte práce, zvlášť niektorí, ktorých som videl napríklad, že dali like, alebo viem, že si to pozreli, len od nich ešte nemám žiadnu prácičku. To nemusí byť definitívna vec. Kresba, skica, otázka, ako pracovať, kam sa posunúť, to nemusíte poslať, nehotovú vec. Potrebujem s vami komunikovať, potrebujeme sa niekam posúvať, mládež, a zvlášť v tomto období. Lebo len seba zdokonaľovaním dokážete z tejto situácie vyťažiť, ktorú tu teraz máme. Nestagnovať, pracovať na sebe, budovať seba, využiť to tak egoisticky. Keď nám to ten svet tak hnusne zariadil, tak treba to využiť a začať budovať seba. Zlepšovať samého seba, hej? Čiže pracovať na vlastnom zdokonaľovaní. OK, takže, čo som tu ešte mal? Aby som nič nezabudol. Nezabudnúť na témy. Stále platí. Záchranári, zdravotníci, lekári, sestričky, predavačky, toto platí permanentne. To sa mi zdá skôr tým mladším žiakom, dajme tomu do 13 rokov. Ale ťažko mi to tak deliť, lebo napríklad aj v stredoškolách môže spraviť krásnu figurálnu štúdiu s touto tematikou, takže nebudem to vekovo deliť. Ďalej. Nezabudnúť na súťaž, ktorú som vyhlásil v minulej lesonke, teda nie ja, len som vás informoval, že nakresli, namaľuj svojho učiteľa zo ZUŠ. Dúfam, že tam budem ja. Namaľuj svojho učiteľa zo ZUŠ. Teším sa na také veci, aj keď to bude srandovné, vtipné, veľký nos, veľké ucha. Aj tak mám veľký nos, takže to je jedno. Potom tu máme krajinka detail pre vás mladších. To, čo mi posielate, áno, na tom môžete pracovať, lebo môžete krajinku vidieť z balkóna, na prechádzke. Krajinka je veľmi dobrý motív. Nevyberajte si veľmi veľa vecí. Skôr sa zamerajte napríklad na skupinku stromčekov, lavičku so stromčekom. A starší, od vás chcem viac detailov, ktoré sa možno týkajú anatomie, alebo vlastné nápady, vlastné štúdie, vlastné vízie nejaké, vlastná reflexia súčasných udalostí, vlastných pocitov. Toto všetko skúste hodiť na papier. Gusto mi poslal zaujímavé skice, dostanem sa k nim ďalšie lesonke, uhlíkom, ktoré začal robiť. No, dobre, takže toľko k lesonke dnešnej. A keďže som minule nestihol vtip, na záver vtip. Východňar išiel na ryby. Chytá ryby. A naraz, zlatá rybka. A zlatá rybka, prosím ťa, pusť ma, splním ti 3 želania. A východňar, ja chcem len jedno, že by si nemala kosti. A zároveň dávať pozor, mládež, na bezpečnostné opatrenia súčasnej doby. Stále si dávať pozor a dodržiavať opatrenia.
Lebo. Ja som tu stále a straším celý svet. Dávajte si na mňa pozor. Dávajte si na mňa pozor. Ha, ha, ha. Dosť divenia.